138. video, ktoré pravidelne na svoj kanál na YouTube prinášam v piatok o 19. hodine, prinesie názov Cvičím o 6. ráno, ale, a za tým ale bude veľa povedaného, a tak zostaňte naladení na tento kanál, ktorý prináša videá pravidelne, ako som spomínal, v piatok o 19. na YouTube a zaoberáme sa prevážne zdravým životným štýlom, jeho rôznymi zložkami a vecami, ktoré kročík po kročíku približujú vás a mňa k cieľu, ktorý sme si stanovili. A to je dobre sa cítiť, lepšie vyzerať, byť zdravý a spokojný a žiť život, ktorý si predstavujeme tak, ako chceme. Ideme na to. Názov tohto videa Cvičím o 6 ráno, ale v konečnom dôsledku môže byť povedané aj ale je to jedno, pretože jediné, čo v tomto videu chcem povedať to, že ja cvičím o 6 ráno je moja osobná voľba, snažím sa tak robiť už dlhšiu dobu, keď som sa naučil, ako vynaložiť so spánkom tak, aby to bolo efektívne pre moje zlepšovanie a pre to, aby som sa približoval tam, kam sa približovať chcem. Zistil som, ako vstávať tak včas a tak dobre naladený, spokojný a vyspatý, aby som dokázal už o 6.00 byť vo fitku, odcvičiť si svoju rutinu od 6.00 do 7.00 a potom už začínam ten deň tak, ako potrebujem, keďže ja som v prvom rade tenisový tréner, som aj online tréner, a tak sa snažím ľudí riadiť na rôznych sférach a rôznych sférach tohoto športu a rôznych vecí, ktoré približujú mojich klientov a mojich ľudí nielen v tenise, ale aj v cvičení a v zdravom životnom štýle. To, že cvičím o 6.00 ráno, je moja osobná voľba. A verte mi, mnoho ľudí má túto voľbu taktiež, pretože fitko o 6 ráno býva viac menej častokrát plné, pokým sa nebavíme o nejakých prázdninových a iných časoch, kedy viacero ľudí vynecháva cvičenie a možno aj nie zle oddychuje a venuje sa niečomu inému, ako je len to cvičenie a tá rutina, ktorú majú zabehnutý počas celého roka. Ale ak si odcvičíte medzi 6 a 7 hodinou ráno, máte celý deň pred sebou a tým neukrajujete rôzne iné veci, ako je napríklad rodina, čo je pre mňa najdôležitejšia vec v tomto živote, neukrojiť z toho času, kedy môžem ho efektívnejšie využiť s rodinou a s mojim malým synom na to, aby som si napríklad neukrojil počas dňa z toho času, kedy môžem byť s nimi a robiť aj iné veci, keďže viem, že odcvičiť si medzi 6 a 7 hodinou ráno sa dá krásne, máte celý deň pred sebou. To zacvičiť si takto v skorých ranných hodinách je super aj na to, že to naštartuje celý ten deň a vy potom, ako aj teraz momentálne, je 7 hodín 12 minút, ja už mám naštartovaný ten deň, keďže som vstával o 5, o 6 som cvičil, o 7 som skončil, máme 7:12, môj deň je už teraz po vyplavení endorfínov, po cvičení nabitý pozitívnou energiou a toto mnoho ľudí oceňuje na tom chodiť cvičiť veľmi ráno. Na druhú stranu chcem ale povedať, že názov tohto videa je stanovený tak preto, aby ste hoci ktorý deň, kedy idete cvičiť, boli spokojní a šťastní, pretože nič nie je tak dôležité, ako to ísť cvičiť. Samozrejme sú v živote aj dôležitejšie veci, ale ak chcete ísť cvičiť, je dôležité, aby ste sa na to cvičenie a na ten tréning dostavili. Ak sa tam dostavíte, je len otázka času vytrvať, zotrvať a pomalinky odstraňovať tie chybičky, ktoré vás hoci ktorý ľubovoľný čas toho cvičenia budú približovať k cieľu. A na druhú stranu, ak si toto všetko splníte v čas, ktorý vám neukrajuje z toho dňa, môžete ten zbylý čas, ten prebytočný čas, ten zvyškový čas voliť iné veci a iné činnosti, ktoré máte taktiež radi a nestojí vás to žiadny čas, ktorý by ste si ukrojili z toho produktívneho dňa. Je ale dôležité, aby ste išli cvičiť, našli to, čo vám vyhovuje. Ak ste typy, ktorí sa potrebujú vyspať, ktoré potrebujú trošku viacej naštartovať ten deň a potom si ich zacvičiť, poprípade máte prácu, ktorá vám nedovolí cvičiť ráno, je absolútne jedno, v ktorý čas dňa idete cvičiť, aj keď podľa výskumov sú rôzne veci stanovené, takže je ideálne jedno alebo druhé, sú ideálne veci, ako sa stravovať pred a po cvičením, poprípade počas cvičenia. A toto napríklad s tým ranným cvičením môže byť trošku problém, ale na druhú stranu hovorím, nič nie je tak dôležité, ako to ísť cvičiť. Keď ste v práci vyťažení natoľko, že nedokážete ísť cvičiť ráno, ani počas obeda, ale dokážete to ísť až po práci, niekedy v poobedných večerných hodinách, je to len na vás, tak aby ste našli ten správny systém, ale v prvom rade, aby ste išli cvičiť.
a chcete vidieť viditeľné výsledky, zaoberajte sa hlavne stravovaním a to cvičenie berte ako veľmi dôležitú vec, ale skôr ako druhoradú vec, pretože to prvoradé bude stravovanie, to vám ukáže tie najlepšie výsledky a zlepšenia tak, aby ste čo najefektívnejšie využili stravovanie, počas toho cvičenia navodili ten stav zlepšovania a tým stravovaním to krásne zacelili, dokázali zregenerovať, podporili a vyživili vaše telo na to, aby ste boli zdraví, spokojní a v neposlednom rade, keď tieto veci splníte, budete aj lepšie vyzerať, kde mnoho ľudí tým začína, že chce lepšie vyzerať a v konečnom dôsledku zistí, že keď sa lepšie cíti, zdravšie a lepšie funguje jeho organizmus, je spokojný a šťastný a nakoniec aj lepšie vyzerá. Týmto videom cvičím o 6 ráno, ale je to jedno, som chcel povedať hlavne to, že cvičte, v ktorý čas vám vyhovuje, pretože nič nie je tak dôležité, ako nájsť váš vlastný režim, ideálne celý zdravý životný štýl k spokojnosti vašej tak, aby ste zotrvali, aby ste z toho vyťažili maximum, videli výsledky. Keď uvidíte výsledky, nebudete chcieť prestať a budete pomalinky odstraňovať ešte chybičky, ktoré na tej cestičke sú, ale stále to spomínam, oni k tomu jednoducho patria. Na Instagrame sa volám Kamil Machále, kde prinášam rôzne veci a z dlhodobého hľadiska, kto si z vás nevie dať rady, mnoho ľudí ma v poslednej dobe oslovilo, za čo som veľmi vďačný a na www.kamilmachalek.sk si nájdete ponuku celých služieb, ktoré by mohli pomôcť zrovna vám a v spolupráci so mňou dokážeme naozaj diviť. Prajem vám pekný deň, verím, že ste vydržali až do konca, za čo veľmi pekne ďakujem. Ak mi dáte like, poprípade nejaký koment o téme, ktorá by vás zaujímala do budúcna, je možné, že ju spracujem a prinesiem vám niečo, čo vám opäť posunie hranice a mne taktiež. Pekný deň vám prajem. Ahojte. Get for my win.